Pri vstupe do kempu vás uvítá areál zámku v Plumlove aj s vodnou nádržou, s jazerom. Takže okrem festivalu tu viete zažiť aj nejaké kultúrne vyžitie. Vstup do areálu autokempu je cez túto bránu a keď vstúpite, je potrebné prísť na recepciu a tam si vybaviť ubytovanie, ktorá sa nachádza tam. Pri recepcii sa nachádzajú aj dva bufety, jeden výčap a potom vyššie je stánok s občerstvením. Takže po vstupe do kempu sa držte rovno po ceste smerom hore a skúste si nájsť nejaké miesto na zakempenie. Kempovať môžete aj kdekoľvek, aj vlastne v tejto spodnej časti, tu nižšie, ale budú sa tu odohrávať aj nejaké iné menšie akcie, takže ideálne bude, keď sa dostavíte potom do tej hornej časti, kde bude program Overland Film Festu. V areáli sa nachádzajú aj nejaké atrakcie ako detské ihriska, takáto skákacia obrovská trampolína, čiže nájdu si program aj detská a teda častokrát aj nielen detská, ale podľa mňa aj my dospelí. Takže tešíme sa. To auty sú veľmi pekné, nové, zrekonštruované. Ale toto nie je dánske. Ale aj dánske, aj pánske, myslím si, že sú veľmi pekné. Čisté. Keď vidíte hore vlastne po tejto ceste dole od bufetov, tak tu je taký väčší rovný priestor na kempovanie, ale teda pre väčšie autá, pre karavany a obytky. A potom vlastne v celom areáli je taký trošku väčší sklon, ale nie je to nič tragické, čiže offroady a osobaky so strešnými stavmi myslím si, že úplne v pohode zaparkujú. No a potom vlastne program festivalu sa bude konať v takom tajnom lesiku tuto na boku. V autokempe je aj možnosť objednania chatiek na ubytovanie, takže kľudne, kto máte záujem, môžete zavolať na recepciu a zistiť dostupnosť. A takto nejako vyzerá štandard starších nezrekonštruovaných chatiek. To vyzerá dobre, no? Také bezstavbářské. Všetko tu je, máš tu čistú posteľ, máš tu chladničku, máš tu stôl a program je predsa na festival. No, to je taká stará klasika, ale povlečenie čisté, vyspať sa dá. To je teda najmenšia dvojka chatka. Romantika pre páry. A postele sú od seba pekne iba rozhádané. Super je, že tu ani nezateká, ani nefúka, alebo je to všetko zrekonštruované. No, takto úžasne vyzerá celý areál kempu. Tu všade sa dá kempovať. Hore je jedna veľká lúka. Potom tu nižšie je práve ten rovný priestor, z ktorého priamo vedie cesta do priestoru nášho programu. Takže tešíme sa na vás, je to tu naozaj pekné a sme radi, že sme našli zase nové miesto v Čechách, ktoré všetci spoločne spoznáme.